bezbariérové knižnice Nezábudka. Program ste všetci dostali a keďže z programu vyplýva, že budú mať hlavné slovo deti, tak by som veľa aj nechcel tu hovoriť. Nájdeme to, ako sa máme správať v škole, v lietadle, vo vlaku, ako sa máme správať na kolzisku. Takže nech sa páči, pretože aby sme boli inteligentní, musíme sa vedieť aj slušne správať, tak ako nás to teraz naučil Bujko Bombulko. Takže poď sa učiť, čo sa slúži. Že sa ti stalo niečo naozaj zlé. Ale veď toto je zlé, pretože keď si neotvoríš džem, nemôžem sa naraňajkovať a keď sa nenaraňajkujem, nemôžem sa... Zatváraj, milá, dvere, milá, mráčučia, nezatváraj, milá. Išiel od súzičky, štrngali mi podkovičky, trngali, sivé očka patkali. Sivé očka, čo plačete, žabli moje, budete iného, šumajíčka šaného. Výborne, dobre, Posledný sem beží, myslí sa oučku, naháňa políčku, zajko známy akrobat. Po trávičke skáču, s potom tenis budú hrať, len tak rostol paše. A keď začal druhý set, 5 minút sa hralo. No zvyšaj druhý viek, hlavu a je málo. V treťom si dal ruky pod, všetkom nesprialo. Potom prišiel ťažký šok, s treťou sa to stalo. Zajko trafil vlka do hlavy, takže vpadol rovno do dráhy. Ježiško maličký náš, k spánku sa už ukladáš, matička nad tebou bdie, aniel spevolko znie, hviezdička zasvieti z chmár, na tvoju milučku tvár, prekrásne snívaj už sen, Ježiško malý spí len. Thank you.
slova tohto veľkého rozprávkára, ktoré znejú asi takto. Nie je umením a cnosťou postaviť sa na stranu tých, ktorí majú zbrane, ale je cnosťou postaviť sa k tým, ktorí nemajú zbrane a sú bezbranní.